Objavte Sikaboom 182 Foam Fix, inovatívnu polyuretánovú penu, ktorá mení pravidlá hry v stavebnom priemysle. Nech už sa pustíte do akýchkoľvek lepiacich alebo tesniacich prác, Sikaboom 182 Foam Fix sa stane vašim dôveryhodným partnerom. Vďaka svojej mimoriadnej priľňavosti sa dokáže spoľahlivo uchytiť na rozmanité materiály, vrátane dreva, betónu, tehál či dokonca kovu. Sikaboom 182 Foam Fix zasychá rýchlo, čo zásadne skracuje dobu potrebnú na dokončenie pracovných procesov. Navyše, jeho výnimočné tepelné a zvukové izolačné vlastnosti zabezpečujú nielen vyšší komfort, ale aj efektivitu. Tento produkt je univerzálne použiteľný, ideálny pre montáž okenných rámov, dverí, ako aj pre tesnenie stien a podláh. Zvoľte Sikaboom 182 Foam Fix a zverte náročnú prácu produktu, ktorý je nielen spoľahlivý, ale aj efektívny.